Je to ďalší diel série SketchUp s Yetim. V dnešnej lekcii si postavíme dom, využijeme pritom hlavne nástroj Offset. Budem sa tiež snažiť používať hlavne skratky. Iba skratky. Preto si ukážeme, kde ten Offset nájdeme. Nájdeme ho pri tomto vyťahovaní. Toto je Offset. Skratka je F. Ďalšie skratky, čo budem používať, je pri vyberaní medzerník. Pri gume je to Ečko, tie skratky väčšinou vychádzajú z anglického názvu. Tu pasuje to Ečko, čiara je line L, oblúčik arc Ačko. Pasuje to aj pri obdĺžniku a aj pri kružnici, to prvé písmeno. Takže pri obdĺžniku R, pri kružnici C, vyťahovanie P, offset je F, pretože O je použité na otáčanie. Nástroj na pohyb M. Takže idem robiť obložník, takže R. Ten obložník urobím v zeleno-červenej rovine, takže bude modrej farby. Nástroj urobím takto obložník a potom obložník, ktorý ide kolmo na neho. Takže keď sa pozriem na ten dom zhora, čiže pohľad menom pôdorys, vidím tečko. Zmažem tieto čiary gumou Ečko. Prvá čiara, fuč, druhá, tretia. Teraz to môžem vyťahnuť, nástroj push, pull, takže P, vyťahnem to. Teraz idem urobiť strechu. Na to využijem nástroj na kreslenie čiar L. Ukážeme si taký trik, že najskôr nájdeme stredový bod, midpoint, kliknem tam a hľadám stredový bod tejto hrany. Farba takáto bledomodrá, ale nekliknem. Len ho nájdem a teraz keď sa budem posúvať, mám zelenú čiaru. To znamená, že je to rovno bežné o zelenou osou a chcem, aby to bolo ten priesečník rovno bežný aj s červenou osou. To znamená, bude jedna hrana, jedna čiara rovno bežná s červenou osou a jedna so zelenou. Zatiaľ máme tú zelenú hranu, tá bude takto. A škoda, že mi to skočilo. Tu by sa mala objaviť niekde tá červená. A vtedy to bude aj zeleno-červený priesečník, keď tam bude from point. Teraz kliknem a dorobím ten zvyšok. Môžem to predložiť aj na druhý koniec, tiež do stredu. A ešte pridám takúto čiaru a z druhej strany. Tam sa mi tá strecha potom zalomí. Na to zalomenie použijem nástroj pre pohyb, čiže M-ko. Lenže ešte predtým použijem medzerník. Vyberiem si, čo budem pohybovať, čo budem dvíhať. Toto budem dvíhať. A keď chcem pridať k výberu niečo na mojom počítači na Macu, použijem skratku Shift, to vidíte tu. Na Windows tam bude napísané pravdepodobne CTRL. Takže Shift, chcem zdvihnúť toto a aj toto. A teraz ten nástroj na dvíhanie, na pohyb M-ko a idem to dvihnúť. A mám peknú strechu. Otáčanie očko, orbit. Všetko je tak, ako má byť. Teraz ideme na spodnú časť, tam využijeme tiež ten nástroj Offset, aby sme ten dom trocha zmenšili a urobili také odsadenie pod strechou. Takže otočím si to, Offset F-ko a keď mám takýto červený obložník niekde, tedy môžem kliknúť a začať ťahať takéto obsadenie. Vytlačanie P, budem vytlačať tento kúsok hore. Týmto zmenším ten pôdorys a dostanem také peknú vec pod strechou. Očko, toto som dostal. Dobre, teraz môžem prirobiť komín. Vyberieme si kde, dajme tomu tu vpredu. L-ko a komín bude rovnobežný, jedna jeho strana s modrou čiarou a druhá strana s červenou čiarou. Takže kliknem, dajme tomu do stredu a modrá čiara by to bola.
ukazuje, toto je modrá čiara. Takto, kliknem a teraz červenú čiaru, dobre, a späť s modrou čiarou. No a teraz môžem ten komín posúvať, orbit otáčanie, P vytlačanie. Vytlačím to, pokiaľ ďal chcem, pretože teraz to posuniem aj dovnútra. Takto. Mám komín, môžem ho zväčšiť, keby som chcel. Zmažem tieto dve čiary, gumou, Ečko. Prvá čiara, fuč, druhá čiara, fuč. Mám komín. Teraz niekde idem pridať dvere. Dajme tomu, že budú tu. A schodíky najskôr. Si to priblížim. Takže obložník R-ko. Sme v rovine rovnobežnej s modro-červenou rovinou, takže obložník musí byť zelený. A nejaký taký maličký, nízky obložník. A nad to môžem urobiť ďalší. Urobíme len dva schodíky. A najskôr to vytlačím, takže P. Spodný schodík, aby to bolo pekne vidieť, tak to vytlačím ďaleko. Obložník R, zelený. A opäť by som to chcel urobiť, ale nie, neukazuje mi to, tak to otočím. Obložník R. Stále mi to, dobre, konečne takto. A trochu. Tie rozmery by som samozrejme mohol zmeniť, naťukať presné čísla. Momentálne je to 0,15, 0,05 metra. Môžem to nechať. A idem to vytlačiť P. Mám akože dva schodíky. Mohol by som tie bočné hrany vymazať. Len neviem, či by to nezrušilo celú plochu. Vyskúšame, takže Ečko. Dobre, môže to byť. Otočím O a zmažem aj túto hranu. Ečko. Tak. A môžem to teraz ešte trocha prispôsobiť. P. Dám to nižšie. Takto natlačím to dovnútra. Aj toto natlačím. Dobre. Ideme urobiť dvere. Opäť obložník. Opäť tej istej farby ako predtým, trocha menej široký ako tie schody, dajme tomu takto, takže tam pridáme oblúčik, čiže Ačko, koncový bod a potom to vyťahneme. Môžem si tú stranu aj vybrať, takže dám medzerník, vyberiem toto a teraz dám to Ačko. Takže odtadiaľ to, tu je druhý koncový bod a takto, polkruh. Tento nápis, keď sa objaví, je to polkruh. Kliknem, guma Ečko, zmažem toto. Opäť použijem offset, takže si to môžem najskôr vybrať, medzerník. Vyberiem si toto, vyberám viacej časti, takže shift na Macu. Na Windows Control a idem to offsetnúť, F-ko, červený štvorček dovnútra, P a toto natlačím dovnútra trocha. Dobre, ešte môžem urobiť také okrúhle okno, ako nejaké hobitie, kužnica je C, tu si dám to okno, dajme tomu, opäť idem použiť offset, takže F-ko, červený krúžok dovnútra, P a natlačím to. A náš dom je hotový, môžem použiť teraz materiál, alebo sa ešte pohrať s tým, že popridávam ďalšie okna, ale princíp je už jasný.